protože v tom čase jsem byla těhotná a hledala jsem si vlastně bývanie, protože jsme aj predali dom a kvázi, aby jsem měla kde bývat. Takže kvôli tému jsem si hledala nové bývanie. Áno, mala som jednu ponuku v Skalici na bývanie, takisto to byla mladá rodina, ktorá mi to ponúkla, ale ako keby stále ma to tahalo do dostupného domova, pretože tento vlastne objekt sa mi veľmi páčil. A bylo to za prvé moderné, pekné, aj byt byl nádherný, slnečný, priestranný, takže co splňalo moje požiadavky. Je to trošku problém. Ja sa natrefila na dobrú rodinu, že by mi akože ponúkli, jak matka samoživiteľka vlastne byt, aj s pejskem, pretože mám pejska, ale ja si myslím, že tu v Skalici je problém, že väčšinu vlastne prenajímateľov bytov nedovolujú psíku. Takže to byla jedna taká možnosť, proč jsem vlastně aj chtěla jít do dostupného domova, protože mohli jste mať ako keby zvieratko. Požadavky jsem měla, aby to byla novostavba, něco fakt pěkného, čistého. Potom aj, aby to bylo se zariadením samozrejme trošku. A hlavně, aby to byl priestranný, slnečný byt. Ja miluju francúzske okna, měla jsem ich aj na domne. Takže aj nádherný výhled a vlastne svetlo. To bylo také dôležité. Býva sa mi tu veľmi dobre. Ako som povedala, tak som spokojná s tým, že máme tady vlastne všetko po ruke. Máme tu detské ihriska, máme tu obchodné centrum, či chceme ísť do kina, či do potravín, alebo do drogérie proste, alebo do centra. Máme to 10 minút peši aj s kočárkem. Čiže ja som tu veľmi spokojná. Susedia sú tu v pohode, medzi susedmi sú vlastne aj moje kamarátky, maminky, dokonca vedľa mňa býva moja kamarátka od 7 rokov a vlastne prišli sem aj na moju odozvu, že dostupné bývanie je super, tak už tady aj bývajú. Určite áno, určite je vhodný. Trávenie času, ako som spomínala, máme tu aj obchodné centrum, že takto keď je aj špatné počasí, máme tady vlastne herničku detskú, takže môžeme ísť tam, to máme ako keby 5 krokov. Potom máme tady 2 detské ihriska, je tu aj žihadielko a vlastne môžeme ísť aj do centra. Ja som byla vlastne prvá v dvojizbovém byte, zamilovala som sa do balkónu, práve to rozhodlo, že chcú byť tady, lebo měl krásný výhled a proste chcela jsem sa posunúť dál, že mi ten trojizbový, ale hlavne už tady bylo strašne málo bytů v ponuke, že všetky sa fakt obsadili. Tak jsem sa ponáhla, že aby sa mi vôbec ten trojizbák ušel. A chtěla jsem mít aj vlastne dětskou izbičku pro dceru, takže to bylo jedno z toho, že proč jsem aj chtěla jít do většího bytu. Ale proste sú tady spokojná a nechce sa mi nikam ísť.